Ahojte, ja som Marian Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Otázka vekov. Čo je hlavným cieľom človeka? Oslaviť Boha a tešiť sa z Neho navždy, hovorí Westminsterský krátky katechizmus v roku 1647. A čo je hlavným cieľom Boha? Oslaviť Boha a tešiť sa zo seba navždy. Páne, provokuje ma táto veta. Oslaviť Boha a tešiť sa zo seba navždy. Takže nie som stredom tvojho vesmíru. Prečo to robíš? Prečo robíš, Bože, to, čo robíš v mojom živote? Pre svoje meno zdržujem svoj hnev, pre svoju lásku ho krotím v tvoj prospech, aby som ťa nevyhubil. Aj hľa, prečistil som ťa, ale nie ako striebro. Skúšal som ťa v peci biedy. Kvôli sebe to robím. Veď ako by mohlo byť znesvetené moje meno? Svoju slávu inému nedám. Zďaleka priveď mojich synov, od konca zeme moje céry, každého, kto sa volá mojim menom, koho som stvoril na svoju slávu, koho som sformoval a učinil. Akú dávaš tejto zemi budúcnosť? Otváram tvoje slovo a čítam čerstvé správy z neba. Lebo zem bude naplnená poznaním slávy Hospodinovej. Tak ako vody naplňajú moria. Ako vody naplňajú moria. Úplne. Tak bude zem naplnená poznaním slávy Hospodinovej. To je naša budúcnosť. Poznaním slávy Hospodinovej? Počkať. Adam poznal Evu. Jada. To isté slovo. Mojžiš sa modlí, daj mi poznať svoju slávu. To isté slovo, jada, poznať hlboko, intimne. Ezechiel vidí tvoju slávu. To isté slovo, poznať jada. Zem bude naplnená poznaním slávy Hospodinovej. A potom je noc, hviezdy. Vôňa suchej trávy, šum olivových listov, počujem cikády. Priatelia spia, pred tebou kríž a ty sa modlíš. Oče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou, kde som ja. A videli moju slávu, ktorú si mi dal, pretože si ma miloval ešte pred založením sveta. Tvoja sláva, Pane Ježišu. Raz som sa pýtala tú otázku, kde sa dá vidieť tvoja sláva? A môj učiteľ, bolo to v Norsku, mi povedal, na kríži. Na kríži. Dívam sa na kríž, na tvoju najväčšiu slabosť. Keď sa nemôžeš pohnúť, pretože tvoje ruky sú pribité a z tvojho tela tečie krv. V tej najväčšej slabosti porážaš najväčšieho nepriateľa. Si lev z Judy. Si proste lev z Judy. Bojovník. Milovník. Lebo z Neho, skrze Neho a pre Neho je všetko. Jemu sláva na veky. Amen. Misia skončí. Proroctva pominú, uctievanie zostáva navždy. Navždy budem hľadieť na tvoju krásu a budem odpovedať chválou, lebo keď hľadím na tvoju krásu, inak sa ani odpovedať nedá. Čítam noviny, počúvam podcasty. Bude tretia svetová?
Zem je pokrytá temnotou, zdá sa mi viac než pred 10 rokmi. Tvoja zem, kto je tu kráľ? Lebo v ňom bolo stvorené všetko, čo je na nebesiach aj na zemi, viditeľné aj neviditeľné, tróny, panstva, kniežatstva, mocnárstva, všetko je stvorené skrze neho a pre neho. Pre teba to je. Nie ty si pre mňa, ale ja som pre teba, alebo oboje. On je pred všetkým a všetko spolu v ňom má svoje bytie. On je hlavou tela, cirkvi, počiatok, prvorodený z mŕtvych, aby jeho bolo prvenstvo vo všetkom. Oče, ako miluješ syna. Ako veľmi horí tvoje srdce, aby bol obdivovaný a oceňovaný za to, kým je. A to medzi všetkými národami na zemi. Či sa nám to páči, alebo nie, ty si si vybral jeho ako kráľa kráľov. Ty ho miluješ, svojho syna, a všetko si mu dal do ruky. Všetko, všetko. Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. Jeho poslúchajte. Vyrozprávam rozhodnutie Hospodinovo. Riekol mi, ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil. Žiadaj si odo mňa a dám ti národy ako dedičstvo a končiny zeme do vlastníctva. A ty si požiadal o tie národy. Raz bude celá zem spievať o tvojej sláve. Na každom mieste bude prinášané kadidlo a obetný dar. Si hodný každej lásky a uctievania každého ľudského srdca. A my ťa milujeme, pretože ty si prvý miloval nás. Zatrasiem všetkými národmi a prídu k túžbe národov a naplním tento dom slávou, hovorí Hospodin mocnosti. Ty si túžba národov. Toto meno som si nikdy nevšimla doteraz. Ty si najkrajší z ľudských synov. Z tvojich pier plynie milota. Preto ťa Boh požehnal na veky. Hrdina, pripáš si na bedrá meč, velebu a dôstojnosť. Hoden si vziať knihu, otvoriť jej pečate. Lebo si bol zabitý a svojou krvou vykúpil si Bohu svojich každého, z každého kmeňa, jazyka, ľudu i národa. Kto je hoden otvoriť knihu, kúpnu zmluvu? Kto je hoden získať túto zem, očistiť ju od hriechu? Iba ty, baránok, iba ty. Ty máš pokoru, múdrosť a moc, aby si získal túto zem. Ty túžiš, aby bola zviditeľnená tá sláva, Oče. Ty túžiš, aby bola zviditeľnená sláva Pána Ježiša. Lebo keď niekto uzrie jeho krásu a rozhodne sa mu pripísať cenu a hodnotu a začne ho chváliť, to je moment, keď sa narodia modlitby a chváli 24/7. Preto ti dnes hovoríme slovo, tvoje slovo, ktoré si dal, hovoríme ti naspäť. Lebo v ňom je život, v ňom je moc. V ňom si ty, ty si to slovo. My už máme 24/7 obchody, benzínky, nemocnice, reštaurácie. A nikto sa nepýta, prečo sú otvorené 24/7. A koľko energie a ľudských zdrojov musí byť do toho vložených. Sú otvorené, lebo majú pre nás cenu. Naše chute, naše zdravie, naše pohodlie, náš komfort. A v nebi volajú, hoden je baránok, ktorý bol zabitý, prijať moc, bohatstvo, múdrosť, silu, česť, slávu a dobrorečenie.
najväčšia nespravodlivosť je, že Ježiš Kristus nie je uctievaný na zemi preto, kým v skutočnosti je. Pane, stojíme tu dnes, Duchu Boží. Hľadíme do piesne piesni, kde Tvoja nevesta spieva o Tvojom milom. A je to naša modlitba, aby sa táto pieseň stala našou piesňou. O čo je Tvoj milý viac ako iný, Ty najkrajšia zo žien? O čo je Tvoj milý viac ako iný, že nás tak zaprisahávaš? Môj milý je svieži, rumenný, vyniká medzi 10 000. Jeho hlava je rídze zlato, jeho kadere strapce palmových kvetov, čierne sťahavran, jeho oči sú ako holuby pri vodných tokoch, ktoré sa v mlieku kúpu a sedia v hojnosti. Jeho líca sú ako hriadky balzamu, na ktorých rastú vonné byliny. Jeho pery sú lalie, vydávajú tekutú mirhu. Jeho ruky sú zlaté valce, vykladané taršišským drahokamom. Jeho telo je kus slonoviny, obložený zafírom. Jeho lítka sú alabastrové stĺpy, položené na zlatých podstavcoch. Vyzerá ako Libanon. Je vyberaný ako cédre. Jeho podnebie sama sladkosť. A všetko na ňom je vábne. Taký je môj milý, taký je priateľ môj, dcery Jeruzalemské. Amen. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj ďaká vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť, mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi služby aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou. Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy Kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby. A tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkám kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami a buďte požehnaní.